Nasadáme do elektromobilu a ideme na skúšobnú jazdu. Takto. Štartujeme. Sme naštartovali, žiaden zvuk. OK. Aký to má dojazd? 160 km. Pri plnom nabití, hej? Presne. A ako dlho sa nabíja? Máme 3 varianty nabíjania. Prvá v základnej výbave je od 8 do 10 hodín, zrýchlená je 6 až 8 hodín a na špeciálnych staniciach pripasať sa poprosím. Jasné, pardon. 30 minút, za 30 minút 80% kapacity. A kde v Bratislave môžu nabíjať? Konkrétne neviem, kde sú rozmiestnené stanice v Bratislave, minimálne tu v Eurovej sa dá. A keďže je to na elektriku, dá sa aj teoreticky doma na vlastnú zásuvku? Áno, áno, dá sa. To je tá prvá varianta. To je prvá varianta. Takže to je domáce nabíjanie. OK. Takže jazda po Bratislave v elektromobile. Na akej akcii sme to? E-Tour 2014 tuším. Elektromobily po Európe. A čo je vstupná investícia do takéhoto elektromobilu? Začína od 26 000. Už s daňou, hej? DPHčka. Vôbec nás nepočuť. Žiadny spaľovací motor. Kúza prístrojová doska. Rýchlostná páka iba asi dopredu dozadu, že? Presne. A taktiež sa tam dá určovať rekuperácia. Máme 4 stupne rekuperácie. Čo to znamená rekuperácia? Spätné získavanie brzdnej energie. Aha. A dobíjanie vlastne tým pádom baterky. Čiže tým pádom sa predĺžuje ten dojazd ešte? Áno, presne. Dá sa tým vlastne dobiť tá baterka a zvýšiť